4 roky dozadu som na YouTube nahral video s názvom Pre moje staršie ja. To video bolo mienené pre o 2 roky staršie ja. 2 roky dozadu som na to zareagoval ešte na Twitchi, na streame. Video vyšlo tiež na to. A teraz po ďalších 2 rokoch som si povedal, že zas a znova na to zareagujem. Nebudem reagovať na reakciu, ale pozrieme si zas a znova toto krásne video pre moje staršie ja. Takže tí, čo ste tu noví, tak aspoň uvidíte o 4 roky mladšie ja a trošku niečo sa dozvieme a odpovedáme na otázky tohto chuja spred 4 rokov. Poďme na to, chlapci. Poď sem. Už sa počujem. No poď. To nie je dobré. Poď sem. No. Takto som vyzeral. Ja viem. No. Pane Bože. Čo tu máme dneska za video? A jak zniem? Že čaute. Čo tu máme dneska za video? Akože dobre, hlas mi preskakuje aj teraz. Ale hento? Ja chápem, je to 4 roky mladšie, ja mal som... To som nemohol mať 17. Ja som mal 17 rokov a vyzeral som takto. A nikto mi nič nepovedal. Dobre, Dia mi vravela, okej, poďme. Povedz nám, Mačka. Ježiš, to je ten tvoj rozhovor s tvojim starším ja. Bože. Dobre. Takže viete. Ja akože presne na toto som reagoval aj v reakcii, ale chlapci, počúvajte, ja som jaký mastermind. Ako nahovoriť Mačku, aby povedala niečo a potom ty povieš, takže viete. Je to v názve reálne, poďme. Dávaj, poď do mňa, nejaké otázočky, cítim sa na to. Ako už Mačka povedala, dneska... Mačka nám nepovedala nič. Je to trošku nezvyčajné, ale že úplne nezvyčajné video a zase neviem kam ísť zdrhla, ale tak zdrhla. Dneska to je nezvyčajné video, pretože sa ide točiť taká vec, ktorá ma napadla trošku dávnejšie a chcel som ju zrealizovať, ale keďže som nebol taký aktívny na YouTube, takže by to bolo na hovno. To som nebol ani teraz, takže to je v pohode, chalan. No, síce ani teraz nie som tak aktívny. Ani teraz, presne 4 roky. Ale dobre, ja by som aj bol aktívny, chlapci. Ja by som aj bol aktívny, ale proste sťahovanie. Pozri, jaké je to fešné za mnou. No. Ale to je iba detail. Fakt, ano. Teraz ideš žrať. Celý čas si tu nastavujem veci, ty si mohol žrať. Ach jej. Chrum. Takže dneska je to video odkaz budúcemu ja. Woo! Alebo odkaz o 2 roky staršiemu ja. Pozor, o 4, pretože robím z toho tradíciu, každé 2 roky na to budem reagovať. Ako si to zoberete, spočíva to v tom, že ja si teraz dám také otázky do môjho... Akože to je tiež špina. Ja si pamätám, že som si tam pol hodinu nastavoval statív a kameru a mikrofón. Hej, žiadne svetlá, však to je vidno. A nie, že by to teraz... Pane Bože, to jak vyzerám. Nastavoval som si to tam pol hodinu a Mačka došla proste na natáčanie, že... To v tom, že ja teraz poviem, čo si myslím, že bude o 2 roky a moje budúce 2 No tak chlapec, ty ani nevieš, čo, ty ani nevieš, čo všetko bolo. Takže nezabudni na to a natoč to, prosím ťa. Chlapec, 2 roky dozadu som to streamoval, teraz to reálne natáčam. Dobre, môžeme ísť na to. Poďme. Sevas, zdravím ťa o 2 roky staršie ja. To čo bolo? Sevas, zdravím ťa... Bolí ma mozog a to sme iba v 2. minúte videa. Snáď si stále taký handsome a taký nádherný ako ja. Toto, ale pozor, akože okej, vyzerám tam strašne, nie že by som teraz vyzeral krajšie, ale hento. Ešte horšie, počkaj. Toto. Nie je to, čo je na kamere, toto zbalilo Diu. Nechápem ako, ale stalo sa. Staršia. Takže niečo vo mne bolo, pozri to. A taký nádherný ako ja. No úplne. Snáď si sa nedal do hola ešte. Nie, ale ten čas sa blíži. Pretože fakt viem, že na to myslíš, ale nesprav to. Prosím ťa, nie. Snáď... Pozor, vysvetlíme si niečo. Musím sa dať do hola, alebo budem sa musieť dať do hola, nakoľko mám problémy s kožou pod vlasami, mám suchú, mám tam ložiska suchej kože, takže aby sa mi trošku preliečila, budem sa raz musieť dať do hola, ale neviem kedy, takže to iba raz tak na vás vybafnem tu. Strednú už si dokončil, alebo teoreticky teraz si zmaturoval, takže ak si zmaturoval, tak ti blahoželám všetko dobré. Ďakujem. Si proste najlepší, takže super.
Nebola to dobrá maturita. Nebola. Zo slovenčiny som, ja som mal 2 trojky a 1 dvojku. Super, dobre, že si zmaturoval, môžeš ísť robiť, takže hneď teraz vypadni si hľadať nejakú robotu. Nemaj depresie z toho, že už si bez školy a keď tak choď na vysokú. Netuším, či chcem ísť na vysokú, ale ty už si rozhodnutý a možno už máš aj prihlášku. Toto není dobrá téma na kecanie. O tomto sa nechcem baviť. 2-krát som dal prihlášku na výšku, 2-krát ma nezobrali, hej? To stačí. Netuším, ako to funguje. Snáď máš stále ten tvoj dlhodobý krásny vzťah, ktorý 5,5 roka. začal 5,5 roka a stále ideme. 3 mesiace dozadu. Chlapci, jaký sme dobrí. Ešte raz. 3 mesiace dozadu a snad sa o ňu staráš, prosím ťa, nerob žiadne pičoviny, ako robím ja. Ďakujem. A futbal, hrávaš ešte? Futbal, pozor. Pozor, to je téma. Vôbec, lebo ja neviem, párkrát už som to chcel vzdať, ale proste však povedz mi, že si v takej dobrej lige, takej tej prvej, taký Slovan Bratislava, alebo Trnava Žilina, alebo si išiel niekde do Manchesteru. Prosím, povedz mi to, nechcem byť v Učenci. OK, dobre. V Učenci nie sme. Hrali sme pol roka 6. ligu v Bratislave. A potom, chlapci, mi doktor dodrbal koleno. Yes. Takže momentálne nehráme nič, ale koleno sa asi zlepšuje, neviem na 100%. A s bandážou už som trošku behával, takže kolienko sa už zlepšuje, ale stále to ešte nie je na futbal. Takže nie, momentálne sme invalid. Dosiahol si už niečo vo svojom živote, napríklad také ocenenie, lebo doteraz, čo som dosiahol, je za dokončenie ročníkového projektu v 9. ročníku a tým sa veľmi chváliť nechceš, tak snáď si na strednej škole niečo dosiahol. Boli sme na majstrovstvách Slovenska vo futbale a potom prišiel COVID a potom už nič. A počkaj, dosiahol som niečo. 2 roky som bol vo Volkswagene, chalan. Ty ani nevieš, ani len netušíš, ale stretol si veľmi dobrých kamarátov. A teraz máš nejaké zadarmo výhody v takých fajnových veciach, snáď si vieš lepšie editovať, takže ak povedal by som, že áno. Toto video bude zeditované na hovno, tak za to môžeš ty, nie ja. Dík ty hajzel. Pretože si moje budúce a máš sa snažiť to zlepšovať. Teda dúfam, že toto video vyjde aj o 2 roky, pretože snáď pozor, vychádza aj o 4 roky dokonca, ja viem, že to si aj neplánoval, ale je to tak. Moja YouTube kariéra bude pokračovať o 2 roky. Dajme tomu. Ale to ešte nikto nevie, takže mali sme periódu na Twitchi, nejaký rok sme tam boli, takže bolo nám super, streamy boli úžasné, aj keď to boli 3 ľudia, ale bolo to super. A teraz si sa vrátil späť k YouTube. Že ak toto video vidíte, tak ja som svoju úlohu splnil a teraz je čas počkať si tie 2 roky na moje dvojročno staršie 4 roky, 4. Ktoré to neodflákne a pekne na toto zareaguje, takže ano. Prosím ťa, neodflákni to. Snáď už bývaš sám, prosím ťa, máš 19 rokov, tak povedz mi, že bývaš sám a nie si v tomto byte s rodičmi a bratom. 2 roky dozadu som ešte bol v Učenci, hej, 2 roky dozadu, keď som na toto reagoval na Twitchi, ešte som bol v Učenci, ale bolo to leto predtým, ako sme išli do Bratislavy. 2 roky sme boli v Bratislave, alebo teda rok a pol, a teraz, posledné 2 týždne, chalan, sme v Zlíne. Snáď už si s frajerkou niekde preč v Londýne. Drbej ti, akože okej. Vtedy som mal takú periódu života, že bol som 2-krát v Anglicku a chcel som ísť tam bývať. Ale takto som bol aj s Dio minulý rok v Taliansku a hneď už som si dával Duolingo a učil som sa po taliansky, hej, takže to je nič, to sú iba také moje chvíľky. Korona, to mi povedz, deje sa korona ešte stále vo svete, rúško nosíš, dezinfikuješ si ruky? Lebo ak nie, tak tým pádom už korona není, ale podľa mňa korona bude celý čas. Našli už na ňu liek? Povedz. Bože, tento chlapec je múdry. Áno, korona je tu celý čas, ale už je to v pohode, už je to chill. Mi prosím ťa, lebo ak áno, tak je to super. A zatlieskame si. Potlesk. Dobrý sme. Mačku, máš ešte mačku, pretože vieš o tom, že ja ako tu točím, tak mačka je stále tuto. Však má rok a dačo, pre Boha, tak snáď. Pre Boha! Áno, mačka ešte žije. Máš ešte tú mačku. Snáď si ju nezedol, nezabil, nevytrápil si ju. Ďalšia ja nie, Dia ju vytrápila, takže to je asi kompenzácia. otázka, koľko máš odoberateľov, pretože práve je tu 60 ľudí, 61 sa mi zdá, tak som zvedavý, ako moja kariéra postupí o 2 roky na toto video.
Vieš čo, ja sa idem pozrieť, ako to bolo pred 2 rokmi. No poď. Ježiš, toto bude veľmi zlé, toto bude veľmi zlé. No daj. Máme 163. 163 vtedy. A teraz, po 2 rokoch, je to presne 3123. A koľko máš videí? Neviem, koľko videí mám teraz. Ježiši. Ale sem, tuto to máte, koľko mám? 33 videí. Koľko mám teraz? Momentálne máme 259. Vrátane shortov, takže celkom oproti 33 sa to dalo fajn. Pozriem ešte, koľko som mal tu. No daj, koľko som mal vtedy. Teda 2 roky dozadu. Som mal vtedy. Koľko mám teraz videí? Videí 70. To dobre, šikovný som, poď ďalej. A moje budúce, a mi povieš, koľko máš natočených videí teraz. Áno, tuto to máš. Povedz mi, že tuto. sa tomu nevenuješ plnohodnotne, pretože ťa to neuživí, pretože si len Slovák, ktorý točí nudné videá, ktoré nie sú poriadne ani zostrihané. Stále som Slovák, ktorý točí nudné videá, ale teraz pracujem na tom, živí nás to. Áno, je to tak, ja viem, že si to nečakal, je to tak, luxusní elektronika nás zachránila. Každopádne, ak neviete, o čo sa jedná, pracujem v luxusnej elektronike a robím tam YouTube videá, takže bežte dať odber tomu kanálu a tam vlastne som. Teda tak to beriem ja, toto je iba zo srandy, chápeš môj? A čo sa ťa ešte chcem chápeš spýtať? môj? No daj. Povedz mi, že stále kupuješ Fifu. Musíš kúpať Fifu, si o 2 roky starší ja, takže Fifu budeš hrávať stále. A ak teda už bývaš sám, musíš... FIFA išla do sračiek, je z toho IEFC 24 a je to asi najviac dobugovaná hra a zagličovaná, aká kedy bola. Musíš tam mať Xbox Series X, či jak sa tá nová konzola volá, alebo PS5, prosím. Máme PS5, chalán! Žiadny Je Xbox to One, tam. prosím. Nemáme Xbox One, je stále v účenci, ale my už máme Playko 5. Yeah! Tá vec, čo sa ťa chcem spýtať je, koľkokrát od dneska, čiže o 2 roky, sú to 2 sezóny, vyhral Manchester United titul. Povedz mi, že aspoň raz, Toto môžem preskočiť. pretože to vyzerá dobre, takže United do toho. To každý rok. Vždycky pred začiatkom sezóny si poviem, že to vyzerá dobre. Aj teraz si vravím, že to vyzerá dobre. Prečo? Pretože už kúpili jedného hráča, riešia druhého a normálne trošku štruktúra sa tam buduje. Ale už vidím, že prvý týždeň Premier League nebude dobrý. Prosím, aspoň raz z týchto 2 rokov nech vyhráme titul a bude dobre. Ne, Takže vyhrali pohár. to je Vyhrali FA Cup, vyhrali Carabao Cup. všetko, snáď nie si také decko ako ja, pretože mám 17 a pozri, čo robím. Mám 21. Ale pozri, mám 3 monitory, počítač, Playko 5, bývam bývame v podnajme. Ale teoreticky, ak toto video natáčaš o 2 roky, takže si rovnaké decko ako ja teraz, pretože stále robíš na YouTube. Ej, kľud. Dobre, to už som sa zaplietol. Každopádne, Nezaplietol. kamoš, maj sa pekne. Ahoj, drž sa, ahoj. Snáď ťa frajerka počúva, teda ak stále s ňou si, ale povedz mi, že áno, pretože je to najlepšie, čo máš. Takže to nechceš stratiť a ty to vieš, viem to aj ja, takže mi neklam do očí. Akože má pravdu, Dianka je úžasná. Ahoj Dianka. Dianka je super. A nevravte, že nie. Všetci máme radi Dianku, Dianka je úžasná. Ale áno, stále sme spolu. A tak se vás, kamoš, drž sa fakt. Život je ťažký, máš pred sebou ešte toľko vecí, čo chceš spraviť. Každopádne toto by Ten chlapec mal 17 rokov. A vedel o živote viac ako ja teraz. bolo na dnešné video všetko. Áno, viem, nebolo to také záživné ako ostatné Žiadne tvoje videá nie sú záživné, prestaň. videá. No, vidíme Sa sa v udusil. ďalšom videu. Majte sa pekne, uči sa svoje Mišo. Čaute. No a tieto behind the scenes sú úžasné. Sorry, to nie si pripravený na to, čo príde. Kde je tá mačka? Pred chvíľou si mi tu žrala, tak nevral mi. Idem ešte po mačku sa rozlúčiť. Kde je tá mačka? Hlasným šepotom, ty kokos. Sem, poď. Aha, cica. Rozlúč sa. Ja. No tak, Pusti ma, ty kus chuje, nevidíš, že tu nechcem byť? dobre. Kus chuja. Ahojte. Hop. Strašne som ju tam hodil inak. Strašne som ju tam hodil. Ja si tu budem... Sleduj to, hej. Nenahlas ti toto ako tyranie zvierat, ja som ju len hodil tuto. Nehodil. Nehodil, ja som ju šmaril na taburetku. A letela, airtime mala asi 10 sekúnd. No ona si myslela podľa mňa, že už lieta, že vie lietať a ide odletieť Tu preč. pozeráš PETA alebo Greenpeace, tá mačka je úplne v pohode. Greenpeace sú rastliny, nie?
Greenpeace sa nestará o zverce, či? Ak hej, tak ma opravte, sorry. Pôjde, ja sa o ňu starám, teda rodičia sa o ňu starajú, ja jej vynášam záchod a dávam jej žrať. Je to tak. Dobre. Toto už je nad. Ahojte, Mišo Lúči, koniec doby. Netuším, čo bol ten koniec, ale snažil som sa byť strašne goofy ass. Každopádne, no, to je o 4 roky mladšie ja. Dúfam, že ste ma viacej spoznali. A ja si chcem dať teraz do budúcna nejaké tie otázky pre moje budúce ja, čo to bude pozerať o 2 roky. Takže ahoj, ja viem, že budeš celý bez seba, že ma zase vidíš a že tu zase sme po 2 rokoch. Každopádne, momentálne bývame v Zlíne, hej. Pracuješ v luxusní elektronike, máš toľkoto odoberateľov, 3123. Úžasné, dúfam, že ich je 100 000 minimálne. Nehrávaš futbal, máš chromé koleno, nič si nedosiahol. Stále si s Diankou, dúfam, že áno. Stále máš kamarátov, stále chodíš k Givimu, dúfam, že áno. Dúfam, že sa nestane niečo, že sa pohádame alebo dačo a ja o 2 roky sa vysrem na to. A jak si na tom? Jak sa máš? Porozprávaj mi to a vyhral Manchester titul. Každopádne toto by bolo odo mňa všetko. Majte ešte pekný deň, učí sa s vami Mišo a čaute.